Pojďme to tvrdé hrazně rozbalit, dneska je 400. tréninkový den. Boho potka, nebo jako to bylo dať. 400. Takže pekne se to odsvědí, se to točí. Slušný početný. Slušný početný tvrdého razvenia. My se ozveme si pustíme pod nás. Dneska jsou noháče, klikožrouty. Noháče, drepožrouty a klikožrouty. No. Jedna vec je dobrá, že už sa naozaj teraz konečne po tom, ako dlhé roky naozaj robili extrémne úkony rektálneho alpinizmu voči Matoviča, ako boli podvolení, ako všetky podlosti mu zametali, ospravedlňovali. Toto je najväčšia chyba takzvaných demokratov. Že to boli ľudia, ktorí kvôli karierizmu boli tak neskutočne trapní, tak neskutočne podvolení, tak neskutočne podrštašky. A teraz sa akože vymedzujú. Teraz hovoria, že oni nedajú svoje hlasy v prospech podvodníka, psychopata, šialenca. Však dobre, ale čo všetko, koľko vy ste boli na úplných dnách, koľko dien ste museli preraziť, aby ste tam mohli ostať. Je to vrchol trapnosti, viete, keď sa aj delili iné strany, ale nikdy neboli tí ľudia tak podvolení, tak servilní, tak trapní, ako ste boli vy. Takže toto je váš dedičný hriech. Choďte až do horúceho konca. Ja by som aj tie 4% vám kľudne doprial. 4-1. Teraz Meridian, tuším, zase mal kúpaný prieskum, alebo to veľmi, veľmi pochybný prieskum, ktorý neskutočným spôsobom nadhodnocuje vždycky demokratov a podhodnocuje SNS-ku, ale tam mal aj tak bezpečne parlamentný, tuším 5-4 alebo 5-3. A to je to úplne najnižšie, čo má, už nikde nižšie nemá. Všade on má 6-1, 6-2, dokonca v Vox Politico hlboko cez 7. Takže tu je jasné, demokrati neexistuje, že by mali šancu. Uvidíme, čo robí Nicholsonova 10., že keď 6 prieskumov dá 2-2 až 3 a 1 dá 4, tak ona podľa, že keď nebudú na 4, takže ako ona odchádza so svojimi jablčkármi, som zvedavý, že čo urobí. Ale áno, to by bol bosk smrti, to by bola posledná záverečná. Poďme ešte k perspektíve Naďa. On sa hlavou uživí, aj keď nebude v politike, no tak ja viem presne, kde môže ísť. Môže prísť kolenačkovať a prosiť až škemrať a neviem čo Krúpovi, ktorá akože niekedy vytiahol, či by mu nemohol robiť asistenta. Toto je najväčšie poníženie, ale presne to si zaslúži. Takže smer Krúpa, kolenačky, drhnúť si kolena, prosiť ho, aby ho zobral, lebo kto už takéhoto odporného, slízkeho parazita by mohol zamestnať. A bolo by to veľké zadosťučinenie. Dobre, poďme ešte k nejakým veciam, ktoré... Takže keď hovoríme o kampani, všimol som si jednu vec a treba ju pomenovať, treba ju jasne naznačiť, že tie úplne terapné, inzitné, teraz som to také nejaké billboardy či čo, že mafia v base a v špajze hojno, či také niečo, neviem už. Niečo úplne prostoduché, niečo stupidné, ani nie, že veršotepecké, plus, že mafii vám nedáme, ale toto už nikoho nezaujíma. Podliak, zákerák, psychopat, diletant, znôžka najväčších podlostí, najpodlejší, najzákernejší človek v slovenskej politike, Matovič, doniesol do politiky také rozčarovanie, že nikto príčetný ho už nemôže brať vážne. A samozrejme, že tie veci, že mafia sem, mafia tam, toto už otravuje aj jeho voličov. Už aj jeho voliči, okrem tých úplne najprostoduchejších, mu v tom neveria, neriešia to, nemajú to za nič. A on teda toto používa ako povinnú jazdu. Ale on išiel
na to najspodnejšie možné predstaviteľné dno politiky a on si preformatoval tému svojej kampane na jednu jedinú vec. 500 eur za voľby. Áno, je to neskutočný gíč. Áno, je to úplne dno. Áno, môže iba totálne prostoduchých ľudí osloviť. Áno, má 500-ky, 500 je v sugerováva, asi si naštudoval podprahové vnímanie. Asi trpí ako kvôň, keď sa teraz riešia Hamranové výčiny a nikto nehovorí o psychopatických 500-kách. Samozrejme, že chodí do medzi osadníkov a samozrejme, že tí osadníci nemajú tú schopnosť rozlíšiť, že to neznamená, že keď budem voliť Oľano, že automaticky dostanem 500 eur. To znamená skôr presný opak. To znamená, že on chcel povedať, nikdy a za žiadnych okolností nepôjdem do koalície. Som tam absolútny diletant. Ja sa cítim v opozícii. A dal som si absolútne nepriateľnú podmienku. 2,5 miliardová sekera na absolútny bluff, aby som išiel do koalície. Ale o to nejde, pretože témou mojej kampane je 500 eur. A ja sa už len veľmi teším, ako prostoduchejší voliči, prostoduchí sú úplne všetci, ale tí najprostoduchejší voliči Matoviča, 1. októbra v Trnave, bolo by dobre niekde zverejniť presnú jeho adresu, pozvážajú sa z všetkých končín Slovenska, z všetkých osád a budú chcieť vyplatiť 500 eur. To bude sranda. Dúfam, že mu tam vymlátia okna a rozbijú dvere a budú sa dožadovať tých 500 eur, ktoré im slúbil, lebo oni naozaj veria tomu, nie úplne všetci, to nehovorím, že úplne všetci. Ja som žasol, keď mi teraz nejaké, viete čo, ja poznám aj vysokoškolských vzdelaných, čo bude Oľano, dokonca lekárov. No, ja neviem, niekto môže mať nejakú inteligenciu, ale nejakú sociálnu inteligenciu má úplne nulovú. Ale samozrejme, že je úplne jasné, na akú cieľovku on rieši, kde sa snaží sugerovávať, kde dáva úplne jednoduchú skratku. Je to ten najprimitívnejšia akože volebná korupcia. Je to absolútna podlosť, zákernosť, hlúposť a áno, nevedel som si predstaviť, že môže byť 7% ľudí, ktorí by niečomu takému gíčovitému, trapnému a neviem akému skočili na lep, ale nevylúčujem tu možnosť, že sú. Ja veľmi a dúfam, že budú mať 6,97. Modlíme sa za to všetci. A pýtajú sa ma ľudia, čo sa stane, keď predseda 7. Tak ja hovorím, v politike sa musí trpieť, bude to strašné. Príšerným spôsobom bude zaprasovať verejný priestor. Atmosféra v parlamente bude nedýchateľná, preto prosím vás všetkých, príďte voliť a neumožnite, lebo čím vyšší bude kvórum, hlavne teda tých správnych strán, tým menšie dostane on šancu dostať sa cez sedmičku. Tak urobme to. Prežijeme to. Aj už dneska nemôže nikomu zásadne škodiť, ale bude to strašne smradľavé, naozaj. No, poďme k ďalším témam. Áno. Takže poďme si povedať o väzobných stíhaniach, alebo o tom, čo si možno bežní ľudia nevšimli. Bežní ľudia si nevšimli to, že keď boli tie šialené výmety, robil zase Hamran minulý týždeň a ako to povedať? Povedať, že prezidentka si niečo všimla a začala dávať nejaké podmienky Hamranovi je príliš nepresné. Ale nejakí ľudia z prezidentskej kancelárie, ktorí vidia, čo vyčína tento absolútne odbrzdený, neriadený šialenec, ktorý kope naľavo napravo, aby sa zachránil, hlavne ich zločincov, ktorý kryje, tak títo ľudia vidia, ako on robí paseku a komu vlastne strašným spôsobom pomáha, a teda vieme všetci, že predovšetkým Smer. A predstavte si, niektorí ľudia okolo prezidentky to chápu a dostal také ultimátum, ak ešte raz robíš výmet, samozrejme s kukláčmi, so všetkými, s sapíkmi, s týmto, urobíš veľké teatro, dáš návrh na väzobné stíhanie
a soud ti to odmětne, tak léčíš. Normálně toto. Tak co robí tento psychopat? Robí to, že robí zase výmety, robí predvádzačky, ale zbabelec jeden nežiada o väzebné stíhanie. Ide mu iba demonstrácie sily, lebo vie, že keby súd na základe tých blafov, ktoré on dá, žiadal, tak už naozaj ľudia okolo prezidentky povedia, Zuzá, to nemôžeš toto robiť. Už si úplne, že každý má smiech, už si na smiech vlastným. Ty si tu zrodila svojou alibizmom a nekonaním príšerné monštrum a je najvyšší čas tým niečo urobiť. Dobre. Na ilustráciu toho, čo v podstate miera aktivizmu niektorých novinárov prekročila všetky predstaviteľné hranice. To už naozaj nemá žiadnu logiku. Ja keď som pozeral, akože naozaj toto bolo na úrovni Naďa, akože čo sa tlaku môjho, ja neviem, akože politika ma negatívne fascinuje, ale naozaj mi nerobí dobre na zdravie. Ja fakt, akože, ale dobre. Šimon Žďarský, pozeral som si to meno, lebo však poznám ho podľa ksichtu, taký mladý, extrémne aktivistický, extrémne slízky novinár, keď mal s Bielikom. A Bielik vtedy vlastne, že na čo vznikol ten spor medzi ním a Matovičom, a to je veľmi podstatné, na neskutočne hlúpu, absolútne stupidnú, absolútne nepriateľnú argumentáciu, ten Žďarský argumentoval tým, že keď prišli výmet kuklači na PPAčku, poľnohospodárskeho platebnú agentúru, zobrali ľudí pod samopalmi úplne že brutálnym spôsobom, absolútne neskutočne primitívna prezentácia sily, hodili ich na 48 hodín medzi najväčších zločincov do CPZ-ka, cez víkend v Horúčavách a tak ďalej. Potom po víkende, keď ich akože zmekli, tak ich vypočuli a teraz pozor. Prepustili ich bez vznesenia obvinenia. Inak povedané, nie že vyšetrovanie na slobode, nie že nie sú kolúzne dôvody. V podstate nič, čo vykonali, nebolo protizákonné. A tento, nemôžem to jednak povedať, extrémne vrťolezný, pseudotrapný redaktor do bezvedomia vykrikoval, že to predsa my musíme všetci znášať, to je predsa úplne v poriadku. Pre Boha, uvedomuje si ten človek, že to, čo ako že v 50. rokoch, nejaký psychopat mu skrslo, že urobí s nejakým vytre handru, na 48 hodín ho dá do cely a potom vlastne prepustia, alebo úplne že za nič. To obmedzenie osobnej slobody je jedno z najväčších obmedzení, aké vôbec je možné v demokratickej spoločnosti. A on to povie, že my to musíme kvôli nejakému trapnému rozmeru nejakých psychicky narušených, premotivovaných vyšetrovateľov znášať. To čo je za argument? On si uvedomuje ten šialený, čo robí? Akým spôsobom on obhajuje absolútne neobhajiteľné veci? Ja to tam žasnem. Pre Boha, kde sú títo ľudia? Oni chápu, čo sú to nejaké základné ľudské práva? Že kedy a za akých okolností môžu byť prípustné takéto hruboinvazné metódy? To máme si na to zvykať? Že hoci kto nás hodí na 48 hodín do CPZ-ky cez víkend v strašných horúčavách, v smrade, boh vie s kým, s nejakými možno bezdomovcami, ako, a potom príde a povie, sorry, však ako v poriadku, no, však poď, zbačili sme si po dvoch dňoch, však vlastne ako nemáme naozaj nič proti, ale tak však dobre, máte skúsenosť, budete pri pive hovoriť, ako ste boli absolútne z rozmaru nejakého blázna daní, to čo má znamenať? On si uvedomuje ten človek, čo robí, ten Žďarský, to je najväčší odpad. Najväčší úpadok, najväčší výsmech žurnalistiky. Dajme ešte jednu takú vtipnú vec. Aláč nakoniec teda dvojkrokovo bol odvolaný. Podľa mojich informácií námestník teraz, ktorý je poverený vedením SIS-ky, je
veľmi úzký a dobrý priateľ Dana Lipšica, takže žiadne problémy nebudú. Čo sa týka ešte osobného života, všeličo iné som počul, chodia také reťazové maily. Nemám to ale z viacerých strán potvrdené. Ale magické je niečo iné. Viete, čo je magické? Ako písali tí nemenovaní vplyvný komentátor, hovorca Hamrana Ódor povedal, že ho odvolali, lebo je voči nemu vznesené obvinenie a je vyšetrovaný. Minule som hovoril, na čom sú tie jeho trapné obvinenia, ja budem to opakovať. Šanca, že sa môžu preukázať, sú absurdné. Išlo to do takých šialeností, že má byť súčasťou nejakej zločineckej štruktúry. A teraz si predstavte, podľa Hamrana a Čurilovcov a tejto partie, vlastne tá zločinecká skupina sa riadi cez WhatsAppovú skupinu a ten šéf, tej, akýsi košč, tej WhatsAppovej zločineckej skupiny sa nikdy s Alačom nestretol, vôbec sa nepoznajú, ale napriek tomu je v rámci štruktúry. Akože to je úplne, že toto ani za stalinských procesov, ani Vyšinský, ani Urválek by toto nebral. Ale samozrejme, toto je úplne, že štandard pre tohto, hej, takže OK, v poriadku. No, a teraz sa tak spýtajme, že obvinený, keď je niekto a vyšetrovaný, tak okamžite stopka, alebo však pravidlá a tak, hej. Tak to, že to je Ďurka, námestník šéfa inšpekcie, neonáhodou tiež obvinený, nie sú tu Čurilovci, tí, ktorí boli vyše 14 dní, alebo neviem, skoro 3 týždne v Kolúske, nie sú stále vyšetrovaní, nerobili si tie manévre preto, aby sa dostali k kompromateriálom na seba a aby neumožnili vznesenie obvinenia a začatie súdneho procesu. A tam to nesedí, to je v poriadku. Hej. Čurilovci, Ďurka, tí môžu byť vyšetrovaní a budú ďalej. To sú jaké, že dvojité kilometre? To sú dvojité roky svetelné, to sú dvojité parseky. To je v pohode, hej? Absurdné, absurdné. Dobre, a poďme teraz k poslednej téme, ako som vravel. Ja aj posledná ešte jedna vec. Veďo Slobodník, veľký hrdina, veľký kajúcnik, podobne ako Mako Imreco. Imrece dostal spravodlivú odmenu, nepodmienečný trest. Dohoda vine trestem bola odmávaná. Vagovič, Todová, Demeová sú nadšené. Ich informátor si bude teda užívať v podmienke slobodu a bude potápať každého, na koho ukážu. Toto je obraz justície na Slovensku. Katastrofa. Teraz poďme k tomu poslednému, čo som rával pri Gožin. Asi niekoho sklamím, ale mám konzistentný názor a môžete si myslieť, čo chcete, respektíve však dobre píšte. Nie som ten, ktorý hovorí presne to, čo chcete počuť, ale poviem fakty jasné, jednoznačne nezvratné. A poviem hlavne základnú logiku, ako to v takýchto prípadoch chodí. Lebo som to sledoval na mnohých iných analogických prípadoch. Takže prvá základná vec. Nebudem riešiť, či boli jedno lietadlo, druhé, či žije, či nežije. Skôr alebo neskôr sa to možno ukáže, ale čo urobil Prigožin? Prigožin urobil veci, z ktorých už nie je návratu. Tak prvá základná vec, strašne dlho jeho aj Strelková tolerovali, kritizoval šlendrián neporiadky v regulárnej ruskej armáde, bol v ťažkých konfliktoch s vedením a išlo viac menej kto z koho. Je jasné, že mal veľmi silný mediálny výtlak na Telegrame a toho nejakým spôsobom chránilo, plus nejak ďalej, ale kedy nastali tie zásadné body zlomu? Tie zásadné body zlomu nastali vtedy, keď Gerasimov a Šojgu si chceli dať, že Wagnerovci sa musia rozpustiť a tí, ktorí tam bojujú, tak môžu robiť kontrakt s ruskou armádou a byť úplne podriedení teda ruskému veleniu. Tomu, ktorému nedôverovali, tomu, ktoré im nedávalo muníciu, tomu, ktorý občas aj ostreľovali, tomu, ktorý jeden plukovník, voditeľ brigády, bol zajatý a mučený Wagnerovcami. A to sú šialené veci. A potom teda
To bylo vabank. Kto na koho stranu se postaví. No vtedy vlastně, ako keby všetko dal Prigoži na jednu kartu, išiel do Rostova na Done, kde ho, a to je to podstatné, vítali ako osloboditeľa, kde si dávali selfiečka a tlieskali, kde chcel zajať Gerasimova, ktorý zdrhol tesne predtým, čo sú fakt absurdné veci a hovorí to o tom, v akom stave je teda ruská armáda a podobne. No a potom urobil to, čo teda skúsal Mussolini, on robil pochod na Rím, on robil pochod na Moskvu. Čo nastalo? Koľké jednotky sa postavili na proti nemu? Akým spôsobom sa kladol odpor? No áno, robila sa séria barikád, ale tie barikády nikto nechránil. Oni prišli k barikádom, zobrali tanky, odtiahli tam, neviem čo, a išli ďalej. 200 kilometrov pred Moskvou bol nejaký telefonát obsadiť 20 tisíc žoldniermi osobného mesta je obrovský problém. Sprostredkoval Lukašenko, ostal v Bielorusku, tam mal mať akože azyl a ráno o 10, keď bol ten pochod, mal veľmi ostrý, veľmi tvrdý, veľmi kategorický prejav Putin. O 4 alebo 5 hodín bolo všetko inak. Žiaden zločinec, žiadne zatrkretenie krkov, nič. Nastalo čo? Totálne poníženie Putina, ktoré si nemôže takýto líder nechať. Aspoň nie je dlhodobo. Nikto sa za ňa nepostavil z veľkých tam Surovky na nejaký ďalší. Rezumé. Prigožin strašným spôsobom Putina ponížil. Prigožin spochybnil jeho silu a kompetenciu. Prigožin otvoril obrovské otázky, čo bude ďalej. A všetci hovorili, že Prigožinov čas je skrátený. Uvidíme, čo bude. Podľa mnohých teraz v zákulisí Kremlu riešia, čo ďalej. Imidž Putina je, a to si môžete hovoriť, čo chcete, ťažko narušený. A možno sa bude riešiť žiaden prevrat. Riadený, odovzdanie moci, možno nejakomu mladšiemu, pragmatickejšiemu a tak ďalej. Prigožin povedal ešte jednu strašnú vec. Povedal natvrdo a jednoznačne. Neboli to žiadni banderovci, žiadny fašizmus. Bolo to čistý imperiálny výboj. Toto povedal Prigožin. Potom sa teda nemôže čudovať, že skončil, ako skončil. Dobre, ďakujem za pozornosť. Píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odber. Dovidenia. Dobrý deň, vítajte v Téme. Líder progresívcov Michal Šimečka chce byť premiérom. Má skúsenosti z Európskeho parlamentu, ale má recept na to, ako skrotiť rekordný deficit, ako vrátiť do poriadku silové a bezpečnostné zložky, odkiaľ zoberie peniaze na dôchodky. Je lídrom len virtuálnych sociálnych sietí alebo naozajstným lídrom, akého Slovensko potrebuje ako sol? Sme rodina o sebe tvrdia, že sú normálni a vedia pomáhať. Na Borisa Kolára ale doľahlo dianie na Siske, kam nominoval svojich ľudí. Vojna v polícii, mesiace vrie v tlakovom hrnci. Stíhanie vedenia Sisky je malým úlomkom vo veľkej skladačke. Vítam v Téme Borisa Kolára a Michala Šimečku. Páni predsedovia, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Sme radi, že ste naše pozvanie prijali. Páni, mimo týchto tém začneme aktuálnou témou dnešného dňa. Ivan Korčok ohlasil kandidatúru na prezidenta. Poďme na vaše reakcie, pán Kolár. Ja môžem zhodnotiť len to, že pán Korčok bol excelentný minister zahraničných vecí. Mali sme ako dobrú spoluprácu s ním. Bol iniciátorom myšlienky jednotnej zahraničnej politiky medzi tromi najvyššími ústavnými činiteľmi a ministerstvom zahraničných vecí. Po dobe, keď si robila, dá sa povedať, každá zložka z týchto najvyšších ústavných funkcií svoju vlastnú politiku, ktorá bola za vlády Smeru. To znamená, že my nemáme s ním zásadne žiadny problém, ale teraz nebudem sa vyjadrovať ešte k pánovi ministrovi bývalému Korčokovi, pretože neviem, kto všetko sa prihlási. My ako hnutie Sme rodina nebudeme stavať vlastného kandidáta, ale určite si nejakého vybereme. Počkáme. Určite to bude široké spektrum od konzervatívca až po liberála a my si musíme naozaj počkať, kým budú kandidátky uzavreté, možnosť sa prihlásiť a vtedy sa rozhodneme. Pán Šimečka. Ja som predovšetkým rád, že sa Ivan Korčok rozhodol kandidovať za prezidenta. Podľa mňa je dobré, že sa rozhodol ísť cestou občianskej kandidatúry, teda že bude zbierať podpisy. Myslím, že je to správna cesta.
Rovnako ako pán predseda hodnotím ako veľmi dobrého ministra zahraničných vecí, teda ešte v tej Matovičovej vláde. Ja som to aj často vravel, že z tých ministrov v tej vláde patril k tým najlepším. Zároveň ale za Progresívne Slovensko teraz nemôžem povedať viac. Chceme naozaj sa v tejto chvíli sústrediť na tie parlamentné voľby. Máme ešte mesiac kampane. A pre nás je teraz absolútna priorita, aby po tých budúcich voľbách nezostavoval vládu Robert Fico s Andrejom Dankom, s pánom Mazurekom, a tomu teraz venujeme všetko, aby sme sa nevrátili do minulosti. A potom sa vyjadríme aj k prezidentským voľbám, aj ku kandidatúre Ivana Korčoka. Áno, vrcholí nám kampaň, máme mesiac de facto dovolieb, takže poďme na tie témy, ktoré nás dneska čakajú. Pán Šimečka, začnem u vás. Som rád, že ste prijali toto pozvanie, takže som sa snažil, aby ste boli hosťom v tejto relácii. Pán Šimečka, máte skúsenosti z Európskeho parlamentu, kde zastávate aj významnú funkciu podpredsedu, ale chcem sa spýtať, myslíte si osobne, že tieto skúsenosti sú dostačujúce pre riadenie krajiny? Máte určite ambíciu byť premiérom? Je to vysoko pravdepodobné, že premiérom môžete byť, pretože to bude niekde pravdepodobne medzi vami Ficom a pánom Pellegrinim. Chcem sa spýtať, lebo predsa ten Európsky parlament dnes rieši, a nechcem to bagatelizovať, už niektoré témy, ktoré sú našej politike vzdialené. Teraz nechcem to bagatelizovať na to, že či budeme označovať tretiu toaletu tretím pohlavím. Ale prečo si trúfate na to, že budete vedieť riadiť túto krajinu a s akými ľuďmi? Asi v prvom rade by som povedal, že Európsky parlament rieši kľúčové témy, ekonomické témy, hospodárske, obranné, zahranično-politické, ktoré majú vplyv, aj veľký vplyv aj na Slovenskú republiku, aj na slovenské zákonodárstvo. Ale predovšetkým, úplne prvá vec je, že ani ja, ani my v Progresívnom Slovensku do tých volieb nejdeme kvôli tomu, aby sme mali nejaké funkcie, že teraz by sme kandidovali preto, aby ja som bol premiér, alebo boli by kolegovia, boli ministri, ministerky. My predovšetkým chceme, aby Slovensko malo konečne nejakú nádej na budúcnosť. A myslím si, som presvedčený o tom, že máme, či už ja, alebo kolegovia, presne tie skúsenosti, ktoré dnes Slovensko potrebuje. Pravda je, že nemáme tie skúsenosti z tých vládnych funkcií alebo stranických. Áno, neboli sme 10-15 rokov ministrami, alebo sme sa neboli na stranických fórach toľko, ako možno niektorí kolegovia. Ale či už ide o mňa, alebo ide o mojich kolegov, máme skúsenosti z praxe. To sú aj ľudia, ktorí viedli či už veľké projekty vo verejnom sektore, alebo vybudovali súkromné firmy, alebo v môjom prípade viedli Európsky parlament, viedli schôdze Európskeho parlamentu. A to sú skúsenosti z praxe, ktoré Slovensko potrebuje. Aby sme išli, aby to nebolo len také motivačné stretnutie aj o tej budúcnosti, tak poďme napríklad rovno do tej praxe. Zúri tu vojna v polícii, kde sú naozaj v pozadí veľké mená, veľkí hráči, ide o veľké veci, ide o riešenie veľkých kauz, ide o mnohé prepojenia. Ako by ste napríklad si s týmto chceli vedeli poradiť? Za mňa to, čo má politik v tejto situácii robiť, v situácii, keď sú obvinení riaditelia tajných služieb, bývalí súčasní v prípade SIS, súčasní v prípade NBU, ľudia z inšpekcie, to, čo má politik robiť, je nezasahovať do toho, nekomentovať to z tlačoviek, nerozoberať dôkaznú situáciu alebo neinterpretovať nahrávky, ale nechať orgány činné v trestnom konaní, nech to nezávisle vyšetria. To znamená, teraz sa k tomu vyjadrí prokuratúra, potom sa k tomu vyjadria súdy. Politici to, čo majú robiť, je nechať tieto orgány pracovať alebo nastavovať právne rámce toho, ako orgány činné v trestnom konaní majú fungovať. Čiže to nie je na politikov a už vôbec nie na politikov v kampani, aby teraz nejakým spôsobom riešili tie živé prebiehajúce kauzy. Treba si počkať na to, čo povedia súdy. Pán Kolár, táto téma zostane rovno aj na vás. Pôvodne ste nominovali šéfa SIS-ky, ešte v minulosti pána Pčolinského, potom prevzal funkciu pán Aláč. Cítite, že toto je maso na hlave pre Smer-rodina? Absolutne nie. Vysvetlím, ale dovolte, aby som začal to prvou otázkou, aby ste 7 minút pánovi Šimečkovi, tak teraz rád si zoberiem 7 minút ja. Ja by som chcel najprv pánovi Šimečkovi poďakovať alebo pogratulovať. Naozaj to bol veľký úspech. Ja som bol rád, keď ste sa stali podpredsedom Európskeho parlamentu, lebo je to zviditeľne Slovenska, je to proste, máme vlajočku na mape a boli sme jeden zo štátov Európskej únie, ale veľmi malý, 5 miliónový a máme vlastného podpredsedu, čo je úžasná vec. Čiže toto vám chcem akože poďakovať, lebo naozaj týmto vlastne touto reprezentáciou robíte dobré meno, ale hlavne vážnosť dávate
Slovensku. Bo ja by som prešiel ďalej o tom, že máte tých odborníkov. Pri všetkej úcte, viete, hovoríte o budúcnosti. Je pravdou, že ste ešte neviedli štát, nemali ste ministrov. Však a to vám nemôže nikto vyčítať, že ste to... Tréning na podkladu 400 je za nami. Je 31 minút.